Kazateľ z Mississippi sa teší veľkej pozornosti kvôli svojmu veku, svojej veľkosti, ako aj svojim kázňam. Spoznajte 7-ročného kazateľa Samuela Greena z Berejského zboru cirkvi Adventistov 7. dňa v Jacksone v Mississippi. Job nemal nič. Prišiel o svoju pôdu, o svoj dobytok, o svojich synov a céry. Ale viete, čo robil Job? Job padol na svoje kolená a začal sa klaňať Bohu, hovoriac: Hospodin dal, Hospodin vzal. Nech je požehnané meno Hospodinovo. Nie je to milé, či tomu veríte alebo nie. Toto je Samuel, ktorý tu káže vo veku 5 rokov. Rozprával som sa so Samuelom a jeho mamou. Ako to, že si začal v takom mladom veku? Ja som začal kázať už keď som mal 3 roky. Wow, takže ťa to ťahalo. Čo ťa ženie k tomu, aby si kázal? Modlil som sa a potom ma teta poprosila, aby som prišiel do ich zboru a mal krátku kázeň. A tak toto celé začalo. Ale nepoužívaš žiadne poznámky. Ako to robíš? Kážeš z pamäte? Vyjadruješ pocity? Ako to vlastne robíš? To je úžasné. Z pamäte. Z pamäte? Niečo si prečítaš a zapamätáš si to? Áno. Wow. Pani Greenová, tento chlapec vyzerá ako veľmi aktívny. Zamestnáva vás? Áno, zamestnáva ma poriadne. Ale je to veľká zábava, keď spolu cestujeme a keď som s ním tam, kde káže. Je to veľká radosť. Musí to byť fantastické ho sledovať. Pripravujete sa spolu? Ako sa pripravuješ, Samuel? Idem do malej izby a študujem svoju kázeň. S mojou učiteľkou. Wow, zdá sa, že to sa vypláca, lebo je to celkom zaujímavé sledovať. Vypočujme si ďalší klip. On nás požehnáva, keď sme mu verní a poslušní. Biblia hovorí o mnohých ľuďoch, ktorí milovali Boha a na ňom zakladali svoju vieru a dôveru. Jedna z mojich najobľúbenejších postáv v Biblii, ktorí zakladali svoju vieru a dôveru na Bohu, bol Daniel. Boh povolal Daniela. Tu sme videli, že počas kázania sa ti zošmykol mikrofón spolu s držiakom, ale ty si pokračoval v kázaní bez toho, aby si niečo vynechal. To nedokáže ani veľa dospelých. Čo ti vtedy prebehlo mysľou? Neznepokojilo ma to. Nezneistil som, lebo mi pomohol jeden muž. To je dobré, keď je na blízku niekto, kto ti pomôže. A opýtam sa mami. Joan, vy musíte byť hrdá, keď sledujete svojho chlapca. Kedy ste ho počuli kázať prvýkrát a čo ste si o to mysleli? No už prvýkrát som ho počula kázať na telekonferencii. Kázal cez telefón a počúval ho veľký počet ľudí, ktorí sa prihlásili do telekonferencie, ktorí zavolali. A potom pani Clementine Collins Acts ho pozvala, aby prišiel a kázal v jej zbore v Birminghame, v Alabame. A prvýkrát, keď som ho počula prednášať káze naživo, ja a môj manžel sme boli ohromení. Nuž, my všetci sme ohromení. Získal tento talent od vás alebo od vašich rodičov? Odo mňa veľmi nie. Ja naozaj nie som verejný rečník a môj manžel je veľmi ostýchavý, teda my vieme, že je to dar od Boha. Wow, Samuel, čo máš na kázaní najradšej? Poznávanie a hlásanie Božieho slova iným. No, to je zaujímavé. A čím chceš byť, keď vyrastieš? Napríklad lekárom? Áno, detským lekárom. Naozaj? A prečo nie kazateľom? Prečo sa nechceš starať o zbor? No, vlastne chcel by som robiť dve práce. Vlastne myslím, že budem mať svoj zbor. Chceš sa starať o zbor a zároveň chceš byť aj lekárom? Áno. Wow, tak ty budeš veľmi aktívny mladý muž. Čo chceš, aby väčšina ľudí vedela o tebe? Že to nie je o mne. Je to dar od Boha. Že je to Boh, ktorý pôsobí skrze mňa. Teda to nie som ja. Teda toto je tvoje skutočné presvedčenie? Áno, tak. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, Samuel Green a Joan Green. Ďakujem, že ste sa dnes s nami spojili. Nie, za čo.